Lieky, ktoré zachránia ľudstvo od nadváhy a obezity. Presne takéto očekávania majú investory od liekov, ktoré hlavne v Amerike naberajú čoraz viac na popularite. Primárne sa jedná o lieky Ozempic a Vigovi, od dánskej firmy Novo Nordisk a liek Trzepatite, od americkej firmy Eli Lilly. Tieto lieky by mali fungovať tak, že potláčajú chuť do jedla a ľudia teda jedia menej. Keď sa pozrieme na to, že ako sa darí akciám týchto spoločností, tak Novo Nordisk za posledný rok rastie o 72% a Eli Lilly o 69%, pričom obidve spoločnosti za posledných 5 rokov pridávajú zhruba 400%. Nedávno dokonca CEO Walmartu verejne povedal, že ľudia, ktorí si kupujú tieto lieky na chudnutie v ich lekárniach, tak naozaj aj kupujú menej potravín. Na túto informáciu vtedy negatívne reagovali akcie rôznych potravinárskych spoločností. Napríklad taká Coca-Cola, ktorú ja osobne považujem za jednu z najstabilnejších spoločností, sa prepadla v daný deň o skoro 5%, čo naozaj nie je bežné na takúto spoločnosť, a len to dokazuje, že investori sú naozaj presvedčení, že tieto lieky môžu spôsobiť revolúciu a ľudia sa už nebudú tak prejedať a nebudú jesť také kalorické potraviny či nápoje. Ja sa chcem v dnešnom videu s vami podeliť o nejaký môj pohľad a názor na investovanie do týchto spoločností, pretože ja sa v každom videu snažím pre vás priniesť nejakú pridanú hodnotu a v tomto videu vám nechcem len povedať, že či to je dobrá alebo zlá investícia, ale chcem, aby ste videli, ako nad investíciami premýšľam a dúfam, že si z toho niečo zoberiete, a z dlhodobého hľadiska to bude pre vás lepšie, keď sa sami za seba naučite rozmýšľať nad investíciami, namiesto toho, aby ste ho slepo kopírovali a počúvali nejakého youtubera, ktorý vám len povie, áno, toto je super firma, nakúp ju, alebo nie, tá firma je na nič a predajú. Predtým však by som bol rád, keby ma odmeníte za prácu na týchto videách a dáte nejaký like, koment alebo zdieľanie, Veľmi to pomôže v boji proti YouTube algoritmu, aby tieto videá ukazoval viacerým ľuďom, a tým pádom môžete nepriamo pomôcť viacerým ľuďom zlepšiť si ich finančnú gramotnosť a finančnú situáciu. Takže Eli Lilly a Novo Nordisk. Jedná sa o skvelú investíciu a mali by sme na tento vlak naskočiť aj my, kým nie je neskoro. Ak pozerávate moje videá už dlhšie, tak viete, že ja som dlhodobý hodnotový investor, ktorý nenaskakuje na krátkodobé trendy, ale skôr sa snažím zameriavať na spoločnosti s dlhodobou udržateľnou konkurenčnou výhodou, ktoré chcem nakúpiť, keď sa predávajú pod cenou a sú podhodnotené. Valuácie dvoch spomínaných spoločností sú už naozaj dosť vysoké a keď ich chcete kupovať za tieto ceny, musíte si byť istí, že tie spoločnosti majú naozaj veľmi silnú konkurenčnú výhodu a že ich tržby budú v najbližších 5 alebo 10 rokov rásť do niekoľko desiatok percent ročne. Konkurenčná výhoda môže byť buď silná značka, alebo technológia, ktorú nikto iný nemá, prípadne patent na nejaký výrobok. Je to práve vysoká konkurenčná výhoda, vďaka ktorej sa niektoré spoločnosti obchodujú za veľmi vysoké násobky svojich ziskov. Pozrieme sa na taký Apple. Firma sa predáva za Price to Earnings 30, pričom jej tržby z roka na rok stagnujú, dokonca mierne klesajú. Dôvod, prečo sa Apple predáva za takéto vysoké Price to Earnings, je ich vysoká konkurenčná výhoda, vďaka ktorej sú investori ochotní zaplatiť viac za takúto spoločnosť. Toto isté platí aj pre McDonald's či Coca-Colu, pretože tieto firmy majú veľmi silné značky a môžeme očakávať, že tu budú s nami ešte ďalšie stovky rokov. Novo Nordisk a Eli Lilly majú takisto veľmi vysoké multiply a ak chcete do nich za takéto ceny investovať, musíte si byť naozaj istí, že majú veľmi silné konkurenčné výhody a že za rok nepríde nejaká konkurencia, ktorá vyrobí povedzme ešte lepší liek na chudnutie. Takisto je tu potenciálne riziko, že sa časom môžu objaviť nejaké negatívne vedľajšie účinky týchto liekov. Ak by sa tak stalo, tak som si istý, že akcie týchto spoločností by sa prepadli veľmi hlboko. Ja osobne si u týchto dvoch spoločností nie som istý, či majú nejakú konkurenčnú výhodu, zabral by mi to veľa času a úsilia, aby som si túto oblasť nejako naštudoval, a to sa mi úplne nechce, čiže dávam od toho ruky preč. Týmto ale nehovorím, že tieto spoločnosti sú zlá investícia, ak ste napríklad špecialista z oboru a vidíte do toho viac ako bežní investori a viete, že tieto spoločnosti sú oveľa ďalej pred konkurenciou, tak môže to byť aj za súčasných cien dobrá investícia, ale ako som povedal, ja investujem len do toho, čo mu rozumiem, a tomuto rozhodne nerozumiem. Čo by som bol ešte rád, ak by ste si teda zobrali z tohto videa je to, že vidíte na mne tu seba reflexiu. A teda sám si priznávam, že nedokážem porozumieť každému jednému biznisu. Samotný Warren Buffett o tom viackrát hovoril, že 95% biznisom nerozumie a investuje len do takých, ktorým rozumie. Čiže aj keď najlepší investor na svete povie, že drvivej väčšine biznisov nerozumie a preto do nich neinvestuje, mali by sme robiť to isté, a teda mali by sme investovať len do toho, čo mu rozumieme. Toto by bolo pre dnešné video všetko. Ak vás zaujíma investovanie do akcií, kudne si pozrite moje predchádzajúce videá a vidíme sa na budúce. Majte sa.